Čaute, vítajte po dlhšej dobe v našej PMC obývačke. Dneska sa nám dostal do ruky produkt, ktorý máme prvýkrát v rukách a tým pádom čo iné s ním spravíme, samozrejme, že si ho otvoríme. Nie je to nič iné ako Greninja EX Ultra Premium Collection. Som mega zvedavý, kam sa dostaneme a hlavne som zvedavý, že či Greninja dostojí svojmu menu, alebo nás absolútne sklame. Poďme na to. Prvé, čo si k tomuto boxíku povieme, je úplne prvé, poďme na to, že úplne od začiatku. Po Terapagosovi nemáme veľké očakávania, takže o to menej snad sklamaní budeme. Druhá vec, čo si povieme, že doteraz absolútne jednoznačne z môjho pohľadu dominoval UPCčkám Arceus, čo sa týka dizajnu. No Greninja UPC, to podľa mňa posúva naozaj, že na úplne inú metu. Vyzerá to neuveriteľne, je to naozaj krásne. Leskne sa to jak blázen. A celkovo modrá s takou medenkastou zlatou, akože not bad. No, čiže prvý pocit, bomba. Ale potom príde jedno veľké ale, vo chvíli, kedy to otočíme, toto mi nevadí, to je jedno, to je folia. Čo mne osobne vadí, je toto. Promíčka, ktoré sa tu nachádzajú, ja som vlastne zvedavý, keď to vyťahneme, že čo predpokladám teda, že jedno bude metalové, nie som si istý, vôbec som si o tom nepozeral ešte nič, že ako to vyzerá, necháme sa prekvapiť, ale predpokladám teda na základe toho, že sú dve rovnaké promáže, jedno bude metal, jedno klasické EXO a potom druhé klasické EXO tiež, jedno teda, jedno klasické. No a to je za mňa veľké sklamanie, lebo za prvé sa mi tie karty nepáčia a za druhé zase vidíme iba nejaké reprinty. Nelúbi sa mi to. Výber boostrov je taký, by som povedal, že pre dnešnú dobu štandardne ok. Ja osobne by som radšej videl napríklad 4x masku namiesto paradoxu alebo 4x stellar namiesto temporalu, ale zase temporal je fajn set, takže na to sa v celku teším. Mimo toho tam máme Paldea Evolved, takže povedzme, že z celku ok. Čo sa týka príslušenstva, som zvedavý na coin, ten bude pekný, ale zase za mňa aspoň jedno pluso, tá podložka bude asi pekná. Som zvedavý, otvoríme si ju, rozrobujeme. No let's go, poďme na to. No, ukáž nám nejaký pekný efekt, Greninja. Chceme, nech to stojí za to. OK. Haha, no, ty si ma neotvoríš, komo. Ty si bol zlý. Ty kokos. Lucia holky. No to mne poser. Ono je to prilepené. Ty vole, tak ok, na to som nedošiel hneď. Čiže, toto je súčasťou samotného boxíku. Máme tu zaujímavé otváranie. Ok, chvíľu ma to potrápilo. Komo a hlavolami. Hodí sa. Ty si ultra premium, hej? Toto pekné, ok, toto pekné. Čiže sme nič nepokazili. Vyzerá to takto, zatiaľ sme v pohode. No poďme na to, promíčka. Akože, aby som nebol nenávislivý, mimo toho, že vyzerá fakt, že čínsky, neskutočne, veľmi škaredkavo vyzerá tá zadná strana. Veľmi lacný print na tej kovovej karte. A je celá taká zvláštna. Ale samotná tá Greninja, jak je texturovaná, tak to vyzerá, že dobre. Kovák by som povedal, že jeden z tých lepších, rozhodne krajší ako sú tie v Arceusovi. Toto ja neviem už. To ja neviem, čo nám spravili. Pretože to natáčame, tak to dám do slivu, ale vytočený som na tieto kartičky. Dobre, nevadí. Nevadí, ideme ďalej. Kojník. Nádhera. OK. Nádhera, tá textúra ešte čo je. Bomba. Coin 9,5 z 10. Kocky máme, markery máme. Dobre, tam sme vybavení. Krabka. Krabku otvárať nebudeme, tá nebude obsahovať, predpokladám, nič zaujímavé, ale OK, pekná modrá. Not bad. Toto to môže trošku zachrániť, ty kokos, ale tá krabica ma zabila. Toto si otvoríme. No a toto sa mne osobne popravde páči.
Normálne, ak ľudia tu máme uložené boostre, nemusíme nič vymýšľať, nikde sa nám nekotúľajú, proste je to takto pekne hodené v kope. Takýto produkt napríklad by som si úplne vedel predstavovať. Tento formát nahádzané randomné boostre z nejakej edície, stálo by to tý kokos, ja neviem, 60 eur, bol by to, dajme tomu taký, že half booster box, ale mixu energií. To by bol, že brutálny produkt od Pokémon Company, toto sa mi páči. Nie mix energií, mix edícií. Áno. Toto je jeden z najväčších prúserov, čo som zažil. Po odbalení a nájdeme tu niečo, čo sa nám páči. Takže stalo. Aspoň viete, čo si máte nekúpiť. Dáme šancu ešte boostrikom. Poďme si ich odtiaľ vydolovať. Yes! Presne podľa mňa! Yes! Vyhrali sme dvakrát Paradox, dvakrát Temporal a zvyšok po 4 kusy. Tak, toto nám už dáva zmysel, ale nie je to akože nejaký brutálny upgrade, stále je to zatiaľ absolútny trash produkt a jediné, na čo je dobrý, je dať ho neodbalený na poličku. To bolo len také zhrnutie niekde v strede, no ale boostriky, čo sa tu nachádzajú, ma naozaj že potešili. Takže poďme sa pozrieť na to, čo sa v týchto boostroch bude skrývať, aké budú pull ratey, či aspoň trošku sa nám podarí zachrániť tento produkt a jeho reputáciu v mojich očiach. Let's go. Booster číslo 1 máme Fulatík, Profesor Turo. No, začiatok nie je špatný. A pokus číslo 2. Paradox je v zásade jediný set, z ktorého už nepotrebujem nič potiahnuť a teraz už si držíme palce. Sám pre seba som v živote nepotiahol Mortyho. A to by bola bomba ho tu teraz nájsť, takže Temporalík. Ukáž nám svoju mágiu. Pokus číslo 2. Beldum, Skitty a Whimsicott. Temporal je bez hitu a ideme na Squirtla a Bulbasaura zo Stellaru Crown. Svelo. Crabominable Single Goldu nachádzame. Nie je možno tú, ktorú by sme chceli, ale toto je ináč prvá Single Golda, čo sme vytiahli zo Stellaru, tuším, keď sme natáčali prvé video, ako vyšiel ten set. Tak ak si dobre pamätám, tak práve Crabominable sme tam vytiahli. Duraludon. Takže má veľmi rád, keď sa ukazuje na našom YouTube kanáli. 2 pokusy ostávajú. Samozrejme, budem veľmi rád, keď mi dáte vaše pocity, dojmy, vaše skúsenosti s týmto produktom Single Golda číslo 2 Milcery. S týmto produktom, ako vás to bavilo, ako sa vám to páčilo, ako sa vám páčila tá prezentácia. Možno som len utlocitný, ale tým, že som zažil boxy, ktoré za mňa naozaj ultra premium boli, tak to, čo sa deje v poslednej dobe, sa mi naozaj že nepáči. Togedemaru, Lanturn a Archaudon Holíčko. Paldea Evolved. Plus keď si zoberieme, že cena tých boxov naozaj nie je zrovna najnižšia, bavíme sa o 120 eurových boxoch plus minus. Až 150, záleží kde ako. Slowking EX teda. Tak by som si predstavoval niečo iné. Dúfame, že sa nám vráti UPC Celebration, UPC Charizard a tento formát. Alebo keď už chceme šetriť, poďme na to Pokémon Company, ale zvolme formu úplne pôvodných UPC-čiek a to krabíc. Tie krabice vyzerali naozaj perfektne, krásne na poličkách, boli úplne že super nadizajnované, takže za mňa, keď už ideme šetriť, tak poďme do krabicového formátu a nehrajme sa na takéto nejaké špeci veľké balenia. Ušetríme jednak materiál a vyzerá to bude absolútne luxusne. No zatiaľ, síce hity padajú, ale ešte sme nenašli niečo, čo by nás potešilo a máme posledné možnosti. Posledné 3 pokusy. Twilight Masquerade.
Pred 2 dňami prvýkrát som vyťahol Greninju. Odkedy je maska vonku. Žiaľ, nebola pre mňa. Takže poďme si to skúsiť opakovať. Maska číslo 2. Iron Century. Tangelina. Iron Leaves. No kamaráde. Greninja UPC, no jasné, kupujte. Seeking. OK. OK. Je to altár. Je to z masky. Není to úplne ten altár, čo by sme chceli, ale je to Ogerpon EX Steel Mask, čo z Ogerponov je tá najlepšia verzia. Takže predsiaľ aspoň nejaké svetielko nádeje pre dnešný opening. Ale zase nie je to to, čo hľadáme. Není to to, čo hľadáme. Ivinka a sme zachránení. Milotic. Cook. Infernape. Dobre, toto je nádherná karta. Tuto naozaj zbožňujem. Takže na konci sme si aspoň dopriali nejaké pekné hitíky. Infernape, single golda. Has been pulled. No a veľmi zvláštna vec sa nám tu stala. Mali sme 16 boostrov, 6 hitov je absolútne v poriadku. Ale vyťahnuť 3 single goldy, full art, alt art, EX Terra a ani jedno bežné EX-ko. Predpokladám, že to môžeme nazvať šťastím. Aj keď neprišla úplne z tých chase kariet ani jedna, ale hity sú naozaj pekné. Takže overall musím povedať za mňa, bohužiaľ tento produkt je... Nepoviem to tak škaredo, aby som vám to znechutil. Otvorte si ho kľudne. Nehovorím, že na jednorazové otvorenie zažiť to, OK, povedzme, je to iné, ale rozhodne to není ultra a podľa mňa ani premium. Nepáči sa mi, ako je to urobené. Podložka je veľmi nudná. Škoda, to pozadie je pekné. Ten Pokémon mohol byť úplne inak zvládnutý, ale to je možno aj tým, že mne sa tie teda arty až tak nepáčia, ale toto je proste, že nudná podložka. No a celé prevedenie okrem zovňajšku blech. Takže dámy a páni, ďakujeme, že ste si s nami pozreli toto video. Dúfam, že som vám pomohol rozhodnúť sa, či kúpiť alebo nekúpiť. A ak budete otvárať, tak vám prajem len tie najlepšie puly. Držte sa a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.